majitelka společnosti Regal Pharmacy, kliniky plastické chirurgie Bestý klinik, autorka Zairi, Bestý Kalista a také sympózia pro lékaře TAX. Jana Šimurdová je dnes mým vzácným hostem. Jsem velmi ráda, že dnes si budeme povídat o ženské kráse, o tom, jaké mýty jsou dneska známé o kolagenu a také o tom, jak vůbec funguje omlazení a co můžeme udělat pro svoji krásu a vzhled. Money on Air, inspirativní rozhovory ze světa podnikání, marketingu nebo osobního rozvoje. Přinášíme vám zajímavé myšlenky, díky kterým můžete růst. Další díl podcastu Money on Air je tady a já jsem moc ráda, že mám před sebou tak vzácného hosta, kým je Jana Šimurdová alias doktorka Janka. Jani, vítejte. Ďakujem krásne za pozvanie, idem si to tady s vami užiť a klidne sa porozprávať na všetky tie témata, ktoré ste naznačila. Perfektní. Já myslím, že vy jste i taková samotná chodící krása, takže si myslím, že ten rozhovor bude opravdu velmi příjemný a zároveň autentický. Pojďme rovnou na to, nebudu dlouho řečnit. Pojďme se vrhnout na to, proč je dneska kolem kolagenu tolik zmatků, proč někdo ho uznává, někdo ne. Zkrátka, pojďme si říct to gro, v čem je kolagen to pravé ořechové a možná, co bychom mohli vyvrátit, co je dnes mýtus o kolagenu a zároveň v čem to pomáha. Takže kolagen. Ako na začiatok by asi povedala, že problém je hlavne v tom, že žiaden odborník, žiaden lekár a vlastne možno aj celá odborná spoločnosť sa tomuto tématu vždycky ako vyhýba. Nikto sa tomu nezačal venovať exaktne a preto je strašne veľa mystifikácií na trhu, doktori vlastne nemajú na to nejaký vyhranený názor, na medicíne sa to neučíme. Takže myslím si, že vlastne tých nedostatok informácií a potom z toho plynúcich dezinformácií robí ten bordel na tom trhu. Áno, kolagén, užívanie doplnkov stravy je strašne veľký trend, čo je v poriadku, pretože na základe tej neplnohodnotnej stravy, ktorú máme, niekedy nedokážeme ani suplementovať tomu telu všetky jeho potreby. Takže ja určite doplnky stravy schvaľujem, je to fajn práve pre túto našu generáciu a dobu, v ktorej žijeme. A žiaľ, kolagén je výborný trend, ale niekedy ten trh je presýtený práve nesprávnymi produktami a díky trošku influencer marketingu je to plné takový, že niekto vám hovorí nejaký názor a vy chcete niekomu veriť, to vám dobre poradí. Ale ten názor niekedy není podložený práve štúdiami, faktami, v podstate aj vlastne je ten influencer chudák, že vlastne v podstate dobre, tak povedzte mi, a funguje to? A tak dobre, tak ja ho budu mať teda v tom svojom portfóliu, budu ho doporučovať, ale akože nestrapním sa tým, že napríklad je nefunkčný a tak ďalej. Oni sa ubezpečujú, ale žiaľ, viete, každý produkt je vždycky najlepší a vždycky viete vymenovať miliardu ďalších vecí, prečo to funguje a nefunguje, ale na druhú stranu tá odbornosť niekedy je práve tým najväčším hejterom týchto produktov, že skutočne nie a už to len stačí povedať nahlas. No. A kde vlastně ženy dělají nejčastěji chybu při tom výběru kolagenu? No, častokrát práve ten názor, že dávajú na názor vlastne človeka, ktorý tomu nerozumie. A druhá vec je, že hľadia na cenu, pretože si povedia, no tak keď to funguje, nefunguje, tak si zoberú levnejší variantu, aspoň ma to nebude stať toľko peniaz. A prípadne si zoberú krásnu krabičku, ktorá sa mi páči do tej mojej vitrinky na tom mojom kuchynskom stole a vlastne neuvedomujú si, že to robia práve pre seba a že vlastne ten doplnok stravy dávajú do vlastného tela, ktoré s tým niečo musí urobiť alebo nič, prípadne to zaťaží to telo a vlastne, že práve táto nepozornosť voči samej sebe je vlastne, to nie je prejav péče, ale práve takého nerešpektu voči samej sebe. Keď si zvolím doplnok stravy, ktorý ma má omladiť, ktorý mi má pomôcť, z ktorého sa mám cítiť lepšie a zvolím proste špatnú nebo levní nebo krásní variantu, prípadne trendovú, pretože to doporučila táto a táto ikona, ku ktorej vzhlížim. Je to možná fakt, že ty ženy neví, jak to funguje, na co se mají při tom složení dívat. Zkrátka chybí ta edukace na tom trhu, kdo by jim měl dělat?
To je otázka. Ja si myslím, že tak ako v medicíne máme takové viaceré fronty. To znamená, že žena chodí o seba pečovať najprv do kozmetického salónu. Takže verím tomu, že kozmetičky by mali byť prvá tá línia, ktorá edukuje, možná poradí. Druhá línia by mali byť estetickí lekári, plastici, dermatológovia, ktorí už, keď sa fakt rieši problém, tak vlastne radia. Takže sú takové dve fronty a samozrejme určite časopisy by mali uvádzať proste více pravdivých informácií a neriešiť, či predám iba inzertní plochu, alebo či vlastne tam je ten najpopulárnejší kolagén. Ale tá hodnovernosť a pravdivosť tých informácií by mohla byť viacej popularizovaná a možno aj tí influenceri už vlastne by mohli začať vlastne ako viacej sa do toho pozerať odbornejšie, aby keď sa ten názor sveta alebo toho trendu zmení, aby neboli za blbcov. Vlastne ako, možno som teraz strašne tvrdá, neviem. Ale vlastne skutočne to je tak, že keď tvrdíte, že tento funguje a ten je najlepší a budúci rok propagujete ďalší iný doplnok stravy, ktorý je teda funguje a je najlepší, tá hodnovernosť toho človeka a jeho názoru strašne klesá. Takže ja osobne preferujem aj influencerov alebo informácie, ktoré idú z užívateľskej skúsenosti. To znamená, že ten influencer, populárna osobnosť, lekár to skutočne užíva, vidí tie výsledky, prípadne bol na nejakom školení, informoval sa o tom produkte, alebo zavolal nejakému kamarátovi na telefóne, prosím ťa, samozrejme odborníkovi, prosím ťa, tak čo, funguje to, nefunguje to, ako to je? Ja vlastne neviem. A je v poriadku si pripustiť, že neviem. Alebo poslať toho človeka za niekým, kto tomu skutočne rozumie. Jaká byla vaše pohnutka se tomu vlastně věnovat na rovinu, otevřeně o tom hovořit? Máte poměrně úspěšný instagramový profil doktorka Janka, moc doporučujeme se podívat. Co vás vlastně jako k tomu vede? No, čo sa týka toho kolagénu, tak najčastejší dotaz v ordinácii bol, aký kolagén mám užívať ako doplnok stravy. A ja v ten moment, keď som bola aj začínajúca doktorka, hovorím, neviem, pošlite mi, ktorý užívate, nad ktorými premýšľate a ja sa na to pozriem. Podívam sa na to. Chcela som pomôcť. To bol môj vlastne ako prvý popud, prečo som sa začala venovať viacej doplnkom stravy na omladenie, pretože klienti a klientky chceli vlastne tú radu, stáli o ňu a ja som vlastne nemala inú možnosť zo strachu, aj že vlastne poviem nejakú hlúposť. tak som sa rozhodla, že vlastne naštudujem si to, pozriem sa do toho, zistila som, že je strašne veľa nefungujúcich produktov na trhu a tým pádom som začala porovnávať jednotlivé druhy, 3., 4., 5., 6., jo, že čo tam vlastne ako je. Začala som sa venovať tým štúdiám, no a takto vznikali moje prvé produkty. Či už to je vlastne Bestie, teďka vlastne Zairi kolagén, kolagény, ktoré sú skutočne vystavené na štúdiách, kolagény, ktoré skutočne fungujú, ktorých tá kolagény, doplnky stravy, ktoré vlastne hľadiska omladzovania fungujú, pretože kolagén samotný na omladzovanie nefunguje. Tá informácia je strašne šílená, ale kolagén vlastne samotný nefunguje na omladenie. Hej, takže doplnok stravy na omlazovanie funguje, pretože tam ide o tú konštaláciu vevnitř, takže ja som sa začala tomu venovať a začala vlastne vytvářať vlastne s odbornými týmami farmaceutov vlastne ako doplnky na míru tak, aby fungovali na omladenie tela, na omladenie pokožky, kloubu, svalu. Začali sa kolem toho robiť vlastne studie na klinikách a vlastne takto vznikali vlastne tie produkty, za ktorými stojím, že skutočne fungujú, že majú výsledky, že nie je tam za tým žiadna ako klamlivá reklama, transparentnosť tam je perfektní, sme v tomto fakt ako asi prví, ktorí vlastne sa nepotrebujú na nič hrať. Vrajím áno, rešpektujeme i požiadavky trhu na marketing, čo je bežná súčasť, ale nepotrebujeme vlastne ako lhať, že ten produkt funguje, nefunguje, alebo aby sa tí klienti domnívali, že možná jo, ale nevidím žiaden efekt. Takže toto sa nestáva. Jak jste vlastně odhalila, že některé kolageny nefungují? Stále je to o tele, ako telo funguje, aké sú tam kofaktory, ako bežia tie reakcie vlastne ako v tom tele, v tých bunkách, budú hovoriť teďka hodne laicky, ať je to zrozumiteľné. A keď sa človek vlastne fakt ako pozrie na to, že toto je antioxidant, toto je vlastne hydratácia, toto sa netvorí bez hydratácie, toto vlastne tú reakciu nespustí. To máte, ako by ste vystavala barák a nemáte privedenú elektriku.
Viete, že proste, keď tam chcete žiť, musíte mať teplo, potrebujete skutočne zapnúť niečo a potrebujete izolácii, jo? Že vlastne to telo funguje vlastne podobne. Ako ten barák potrebuje všetky veci, tak aj vlastne, aby vytvorilo nejakú látku v tele, tak potrebuje nejakú energiu, nejaké miesto vhodné, jo, teplé miestočko, jo, potrebuje vlastne podporiť v tom, musí to byť dobre vyčistený ten produkt, aby vlastne fungoval a celá táto alchymia je už určená samotným telom, ako beží. A vrajím, estetická medicína a medicína ide mílovými krokmi dopredu. A žiaľ, pred XY rokmi sa k tomu takto nepristupovalo, že sa hľadilo na tie mechanizmy. Spíše, OK, malo by to fungovať, poďme za čas vyštudovať, či to funguje, ale vlastne tých faktov bolo strašne málo. Teďka už ich máme viacej, už je rok 2025 a je to už lepší. Aj celá tá medicína je taková viacej personalizovaná, viacej premýšľivá a vlastne už vie povedať aj nejaké informácie po rokoch užívania doplnkov stravy na omlazovanie, či je to fakt omlazujúce, alebo to vlastne nefunguje. No. Rozumím. Ještě by mě zajímalo ohledně složení, jak odhalíte, že třeba tohle složení je špatně nakombinované, tím pádem nebude fungovat. Jestli bychom to mohli zase lehce laicky připodobnit, jak se na to dívat, jak na to hledět. No, pre mňa je základom asi, keď hovoríme o omlazovaní, že skutočne stavajú sa tieto doplnky stravy práve na tom ako kolagénu. A už voľba toho výrobcu, toho kolagénu, či je vlastne z voľne chovajúcich rýb, nebo prípadne, že si to klecové chovy. Jo, riešime to u vajíčok, ale u kolagénu vlastne sa o tom ešte zatiaľ moc nehovorí, ale skutočne aj ten pôvod, odkiaľ ten kolagén je. A nejde o to, či je hoviezí, ryby, alebo je proste kúřecí. Dôležité je tá kvalita toho už samotného produktu. To znamená, že z voľne žijúcich lososovitých rýb je určite kvalitnejší kolagén, pretože tá ryba mala pohyb, mala prostor, nebola vlastne živená nejakými granulami, nejakými proste toxickými látkami, ktoré samozrejme sú súčasti napríklad tej rybičky, ktorá proste žiaľ tak bola vychovaná, no a teďka ma zosekali na ten kolagén, s prepáčením sesekali ma a vlastne teďka tam sú všetky toxíny. Jo, to znamená, že to telo je strašne extrémne zaťažené a už sme len u základnej zložky a to je kolagén. Teraz zoberte si, že tkaňové stimulátory fungujú tak, že bez vlhkého prostredí sa kolagén dobre nevytvorí. To znamená, že skutočne, ak tam nemáte nejakú zvlhčujúcu vec, to znamená najčastejšie kyselina hyaluronová, tak vlastne ten kolagén sa nebude tvoriť správne. Nebude tvoriť dobré, silné kolagénové vlákna. A ďalej reakcia sa vlastne vôbec nespustí, pokiaľ tam nie je vitamín C. A už ste pri 3 základných zložkách, ktoré by mal ten omlazujúci doplnok stravy obsahovať, aby skutočne fungoval, aby ste vy videli ten efekt. Nie možná za 5 dnú, ale kolagén sa tvorí vlastne minimálne 2, 3, 4 mesíce. Takže vlastne tam ide o to pravidelné dávkovanie do toho tela, pretože máme tej kúže strašne moc metrů. A chcete nasytiť aj tento centimetrik tej kúže. Hej, takže vlastne musíme uvažovať nad tým, jo, už nad tou prvou zložkou. A veľa výrobcov to nerobí, neinformuje na tej krabičke, niektoré veci ani nemôžeme písať a tá edukácia je vlastne slabší. A zoberte si, takže už vieme, že omlazujúci doplnok musí mať minimálne 3 základné zložky. To sme si teraz povedali. A zoberte si, že potrebujete koenzym Q10 zinek, aby sa vlastne trošku spravili záněty na té pleti, aby napríklad to nerozrušovalo estetické zákroky, ako sú botulotoxín. Jo, niektoré doplnky stravy sú narvané béčkami a botulotoxín nemá rád béčko. Ono sa to vlastne ako ničí, ten účinok a tá klientka príde za tým doktorom do ambulancie. No tak ako mne teďka ten botulotoxín vydržal 2 mesiace. Je to možné? A vy pozriete na ten doplnok stravy, kde tá etiketa je plná proste vecí, ktoré by sú wow, pretože čím delší etiketa, tak máme pocit, že ten produkt lépe funguje, ale nie je to tak. No a je to narvané tými bečkami a vy si vlastne uvedomíte, že priberáte, pretože bečko podporuje vlastne ako chuť k jídlu. Potom možná ste klidnejší, pretože zasa to stlumuje ten nervový systém, ale váš botulotoxín a peniaze, ktoré ste do krásy investovala, vlastne nevydržal. Rozbil sa. Takže je to proti vám ten doplnok stravy. A táto selekcia je veľmi prísna v tomto. No, takže dlhá etiketa neznamená,
že vlastne ten doplnok stravy je funkčný, že je vhodný pre moje telo, prípadne pre môj životný styl, pretože práve estetika a krása je niekedy o tom životnom style. A vlastne ďalšie zložky, keby sa mala vyjadriť, ja neviem, napríklad zlato, perlové prášky a tak ďalej, ktoré sa pridávajú do takých ako hodne už luxusných doplňku stravy na omazovaní, tak majú protizanetlivé vlastne účinky. Prípadne sú ďalšími ako keby kofaktormi, antioxidantmi, ktoré skutočne z hľadiska krásy zohrajú vlastne rolu. Spýtam sa len jednu otázku. Akože kedy ste si dali naposledy do vlastného tela zlato, aby vás vlastne omladilo, prípadne užívate vlastne pravidelne vápnik, jo, ktorý taky ako zohráva veľkú rolu z hľadiska mladosti, vitality proste tela. Jo. Tie zložky niekedy nemáme, ani si ich nevedomujeme, že ich nepríjmame. Takže myslím si, že žena, ktorá je presvedčená, že kolagén z polievky a z nejakého vývaru stačí, tak je veľmi ako omylný, pretože napríklad neprijala 3 kg pomeranču, čo je nejaká ideálne množství vitamínu C, ktoré môžeme do toho tela dostať. Buď doplnkom stravy, alebo naturálnou stravou. Ale pokud to tam není v tej kombinácii, tak veľa zložiek telo len prejede a vlastne nemáte z toho efekt. Pojďme ještě hloubš. Jaká je vlastně přesně ta role kolagenu v našem těle? Je to základný stavebný materiál všeho. To je v podstate všude je kolagén, kolagénové vlákna. Není 1, 2, 3, sú rôzne druhy, je ich ako XY, jo? Myslím, že viac ako 28 druhů kolagénu v tele máme. A každý ten kolagén je tvorený z aminokyselín a aminokyseliny sú proteíny. To znamená, že vlastne kto má vyváženejší stravu z hľadiska bielkovín, čo povedzme si viac ako 60% populácie nemá, tak tým pádom vlastne sme podvyživení nutrične, to znamená, že automaticky stárneme rýchlejšie, naše telo není takové odolné, nedokáže vlastne sa regenerovať, nedokáže tvoriť v podstate nové a nové vlákna a tým pádom vlastne toto je aj odpoveď, čo je vlastne ako kolagén. Je to aminokyselina, tým pádom proteín a telo ho potrebuje, takže skutočne by proteín a aminokyseliny mali fungovať, ale už sa bavíme o tých omlazujúcich doplnkov stravy, ktoré bez rôznych kofaktorov túto reakciu nespustia. Jo, to znamená, že ten proteín väčšinou potom ide na stavbu svalové hmoty, prípadne na nejakú opravu nejakej jízvy nebo niečoho proste iného, nežli na to omlazení, pretože to už je nadštandard, ktorý telo si povie, no tak stárnu, takže najprv sa budú regenerovať, najprv budú teda ako riešiť tie základné basic veci a nežli teďka riešiť, že vlastne majiteľka toho tela chce teraz vyzerať mladšie práve tu a tu. Keď to poviem takto vtipne, no. Rozumím. Od jakého věku ubývá vlastně ten kolagen v těle? Stárneme od 25. roku aktívne. Kolem tej 30-ky, 35-ky už nám klesá kolagén veľmi rapídne dolu, cca je o 35% a kolem 40-ky sa hovorí o skokovom stárnutí, kde skutočne môže chýbať až 50% vlastne zásob kolagénu, ktoré máme a pokud si to nedoplňujeme, tak lupovito jedeme proste dolu v tom, že stárneme rýchlejšie. Veľa žien, samozrejme, ktoré sú po porode, pretože ja hovorím, že spermia a vajíčko proste síce ako vznikne ten človíček, ale veškeré tie zložky, ktoré vytvoria to teličko toho dieťaťa, idú zo ženy. To znamená stavebné materiály. A ako sme si povedali, stavebný materiál základný je kolagén. To znamená, veškerá tá mladosť vám ide do toho vášho dieťaťa, takže ženy, ktoré rodia v 18 alebo 20 rokoch by mali začať potom užívať doplnky stravy na omlazení, na doplnenie týchto základných stavebných pilířů tela, aby nezostárli mnohem rýchlejšie, pretože ten kolagén spapalo to dieťa a je to samozrejme dar, že vlastne naše telo to umí vlastne udelať, ale musíme myslieť i na to, že hele, proste je to tak a tým pádom to musím doplniť do toho tela aj v mladšom veku. Ale pokiaľ som není rodička, tak tým pádom klidne od tej 25-ky sa tým ako zamýšľať, že čo už treba doplniť a pokiaľ ma to ešte zatiaľ viditeľne netrápi, tak klidne později, ale od tej 30-ky už by to bolo fajn užívať doplnky stravy aj na omlazení, pretože keď už si niekedy všimnem tú vrásku, prípadne si všimne, že sa nehojím tak rýchlo, tak už je takzvané pozdě, tá zásoba už je hodne klesnutá a to omlazení tým pádom už nedokážu vrátiť tak moc, ako by som chcela. Prevence je lepší než řešení následku. Česky.
Když bychom ještě se podívali na to, jak bychom si mohli ten kolagen doplnit jinak než doplňkem stravy, je to vůbec možné, reálné? To množství musí byť stimulačné. To znamená, že denná dávka toho kolagenu vlastne nestačí. Skutočne starneme každý deň mnohem rýchlejšie a vlastne dneska som si teda dala niečo, nejaký vývar, prípadne proste som to v nejakom doplňku proste stravy proste užila, ale to moje telo zajtra zasa stárne. Zasa. Je to nezastaviteľný proces už od narodenia, stárneme. Sice nám to na začiatku sluší, všetci nám říkajú, ako krásne rastieme, ale my stárneme. Jo? takže v podstate od toho určitého momentu si musím uvedomiť, že pokiaľ chcem potlačiť niečo, čo je každý deň, tak potrebujem užívať stimulačné dávky. To znamená, že malé množství nestačí. Skutočne tie kolagény od 3000 až 5000 mg sú veľmi funkčné a to je stimulačná dávka. Každý jeden kolagén, ktorý obsahuje menej, v podstate nás jenom pošteklí, trošku možná niečo udelá, ale ten efekt není dostatočný na to, aby ma omladil. Šokujúce, čo? Šokující, ano. Šokující. Já věřím, že to bude spoustu žen inspirovat k tomu, aby se minimálně podívali sami na sebe a zhodnotili situaci a třeba se porozhlédli. Takže porozhlédli presne po nejakom funkčnom kolagene. Ano. A kde by se mohli porozhlédnout? No, porozhlédnout sa určite môžeme na veškerých e-shopoch, ale pokiaľ tam nie sú uverejnené aspoň nejaké studie, alebo vidím tam jenom miliardu takzvaných tých slov, ktoré omlazujúci, zjemňujúci, vyhlazujúci. Jo, že to tam je proste ako keby fakt marketingové, brutálne krásne napsané. Bez podložených faktov, prípadne patentovaných receptúr, bez studií, tak by som sa bála, či to je správna voľba a preto by som sa radšej niekoho spýtala, nejakého odborníka, či to vlastne funguje nebo nefunguje, pretože ten svet je skutočne vlastne ako preetiketovaný a hlavne proste marketing je teďka vlastne ako najväčší biznis, dá sa povedať. Takže ak chceme urobiť pre svoje telo vlastne niečo najlepšieho, tak vlastne je dobre sa informovať. No, ale ako ťažko povedať, ako vybrať proste ako produkt, pretože ja taký idem, keď si chcem vybrať hrtenku, tak idem na e-shop a pozriem sa, ten sa mi páči, tento rúž, jo, to je krásne. No, ale doplnok stravy je péče a pokiaľ vlastne mám nejakého lekára, ktorý vlastne má na to napríklad certifikácii, že vlastne v tom proškolený, tak už viem, že jeho názor má väčší váhu, nežli názor niekoho, kto proste mi povie, toto je najlepšie a zajtra mi povie, no to nefunguje. Ja som slyšela zase ďalší názor. A když jsme u těch klinických studií a u patentů, já vím, že vy je máte, Jani, ano. Na všechny produkty. Jak těžké to bylo to získat? Je to veľmi náročné, pretože vlastne patent je o originalite, o originálnom postupe vlastne ako tej výroby a celú tú alchymiu do toho dostať. My vyvíjime produkty niekedy klidne 1-2 roky, prípadne zmeníme ešte vlastne receptúru v průběhu, aby to malo ešte väčší efekt. Pretože my máme klinické studie napríklad na ortopedických klinikách, máme vlastne u nás na Besty Clinic vlastne robíme studie, či to funguje na tú pleť, či ten klient skutočne po tých 3 mesiacoch užívania má nejaké výsledky, či tam je zmena, či keď tam pridáme nejakú zložku z hľadiska biotinu, zinku, jestli tie vlasy sú z toho kvalitnejšie, či nám vlastne ten vlas porostol, či nám to vyriešilo nejaké proste alopetické ložisko, ktoré ešte nemusí byť tak ako fatálne alopetické, hej. Takže vlastne riešime skutočne tie dermatologické, ortopedické, muskuloskeletárne, teď som hodne odborná, účinky na klinikách, prípadne fakt sa robia studie, vyberajú sa zložky, ktoré už majú studie. Jo, takže ten patent získať bolo veľmi náročné, pretože aj jednotlivé zložky idú z celého sveta. Jo, prípadne, keď môžem vlastne ako hovoriť, tak my bereme vlastne ako kolagén samotný, bereme z Norska. Jednotlivé zložky liofilizované mango jede proste z Mexika, pretože vlastne tam je výborný slnečný svít a slunce a je tam teplo a tento mango je vlastne mnohem více výživné, kvalitné. Jo, riešime, jestli to sú fakt ako klecové chovy, nebo prípadne je to skutočne je to alchymia urobiť dobrý doplnok stravy a získať patent tým pádom znamená, že sme originálni. My máme patenty na doplňky stravy už od roku 2022. To znamená, že od tohto, a to sú celoeurópske patenty, to znamená, že veškeré kolagény, ktoré prišli po tomto roku, tak vlastne odpovídajú nášmu patentu. Takže pokiaľ nás neskopírovali, tak vlastne každý jeden kolagén bude vlastne nefunkčný.
A to je obrovská pravda, ktorá vlastne ako na tom trhu je, pretože máme od tohto roku už vlastne európske patenty. Ten patent má vlastne je originálny, to znamená, že to zloženie je skutočne funkčné a vlastne má aj nejaké rozmedzie, ako to nemôže tá konkurencia vlastne akoby kopírovať. To znamená, že dosť pravdepodobne, ak ten doplnok stravy je nový od toho roku 2022, tak nemusí byť funkčný. Jo? A je to proto, že samozrejme, pokiaľ tá firma nespolupracuje s nami, že my sme mu dali vlastne ako keby možnosť užívania nášho patentu. Jo? A tento rok sme prišli s novým doplnkom stravy vlastne Zairi, ktorý je obohatený ešte o antioxidanty, zlato, perlový prášok, koenzym Q10, zinek, proste všetko, čo ešte viacej podporí tú vitalitu a zdravie, to znamená toho tela a té pokožky. A na to je taký nový patent, to znamená, že vlastne i ten segment luxusných doplňků stravy sme pokryli a nielen celoeurópsky, ale celosvětově. Kde se testují ty nejlepší kvalitní kolageny? No, vo výrobňach. My máme výrobňu vlastne v Olomouci. Spolupracujeme s viacerými vlastne ako firmami a vlastne tie jednotlivé zložky sa vlastne testujú u tých výrobců. A potom, keď už to príde niekam, kde to vlastne ako keby vyrábajú ten konkrétny náš produkt, tak sa to vlastne znova testuje. Je tam kontrola kvality, je tam proste ako toho veľa tých procesov, ktoré v podstate sú za tým výrobným procesom a vlastne bez toho ten produkt ani nemôže ísť na trh. Jo. Samozrejme si povieme, no tak to by malo byť u každého doplnku stravy. Áno, ale ešte ide o to vyštudovanie toho. Nie každý má patent, pretože si povedia, OK, tak tam šupnú tohle a budete mať perfektný doplnok stravy, môžete ho predávať za tohle, budete mať maržu takovou a budete bohatí. Jo, to je ako najčastejšie premýšľanie proste robenia doplňku stravy, že chcem na tom vlastne ako vydelať peníze a urobím tomu dobrý marketing a teraz mi to vydeláva a vlastne môj účel ako človeka na tejto planete bol splnený. Ale vlastne zdravie a taková tá skutočná pomoc je niekedy spíše o tej lidskosti, nežli o biznise. No. A dáváte třeba sportovním týmům nebo hodně sportovcům nějakou, řekněme, jako beta verzi, než vyjde nový produkt na ochutnání, vlastně i třeba na nějakou tu studii, abyste měli i zpětnou vazbu od lidí? No, my máme štúdiu na hokejovom týme. takže kluci vlastne riešili hlavne teda ako kloubné, intraartikulárne problémy a není to v beta verze, je to vlastne ten originálny produkt, ktorý už vlastne testujeme, ale s tým, že ešte nie je vonku, nie je takzvané verejnosti dostupný, tak sa robia vlastne studie a pokiaľ tam zaznamenáme vlastne zmeny, tak vieme, že môžeme ich deklarovať, že sme vlastne spokojní, takže áno, spolupracujeme, hovorím, aj so športovými týmami, aj vlastne ako s modelkami a tak ďalej, ľuďmi, ktorí proste môžu dať hodnovernú informáciu i pro toho užívateľa, ktorý napríklad žije športom. Prípadne sú to ortopedické kliniky, kde skutočne sú klienti a pacienti, ktorí potrebujú uleviť od bolesti, od vrzania kloubu. Potom viete, že máme vlastne dermatologov v týme, ktorí riešia skutočné dermatologické problémy, vlasové problémy, psoriázy a rôzne veci, ako to dostať pod kontrolu, loupenky, všetko toto dokáže kvalitný doplnok stravy dostať pod kontrolu. Tak čo to potom urobí s tým zdravým telom? Ako ho skvalitní? Ako sa bude mať to telo vlastne dobře? Jo? A bez zatížení, pretože veškeré kolageny môžu fakt zatížiť ledviny, játra. Prípadne sú tak nefunkčné, že to siede tým telom jak vláknina a nemáte z toho nič a jenom to zaťažujete a to telo spracuje. Jo? Joj, no, to je taková velmi náročná téma, no. A můžete třeba, Jani, přidat nějaký konkrétní příklad z vaší kliniky, kdo za vámi chodí a jak se třeba zvedl za nějakou tu dobu, co to vlastně pro něho znamenalo? Ja hovorím, že kolagén na vlasy nefunguje, ale skutočnosť vlastne toho omlazujúceho vlastne produktu, ktorý má vlastne to zložení pripravené k tomu, aby ovlivnil tú vlasovú cibulku a aby vlastne všechno tej kúži, aby ten rast toho vlasu podporilo. Tak máme klientky, ktoré riešia napríklad, a to je strašne ťažký prípad, ale poviem, to bude asi takové ako možno najzaujímavejšie, že mali sme klientku, ktorej vypadali vlasy v určitej oblasti po aplikácii, vlastne po utlačení cév
z aplikácie kyseliny hyaluronovej do určitej oblasti. Tá céva sa proste utlačila, tým pádom tá pokožka vlasová v tej oblasti nebola vyživená a keďže sa to riešilo s veľkým delay, to znamená s veľkým spoždením, tak vypadali vlasy. Samozrejme, my sme pristúpili k tomu, že treba to proste ako ošetriť, treba k tomu pristupovať zdravotne, medicínsky, takže sme tam vlastne ako rozpouštili tie výplne a tak ďalej. Ale čo s tými vlasmi? Čo tá krása tej ženy? Čo tie psychické následky. Takže sme okamžite nasadili vlastne doplnok stravy Besty, kde je vlastne veľké množství zinku a biotínu a to hodne zohráva rolu z hľadiska ako keby vlasové pokožky. Je tam samozrejme to patentované zloženie C-čko, kyselina, kolagén. To znamená, že tam je výborné, vhodné prostredie pre tvorbu kolagénu, čo aj keratín je jedna forma kolagénu. Tak vlastne za pár týdnů, kromě toho, že sme tam ešte vlastne vystimulovali pokožku vlastne lokálne, nehovorím, že to je postavené jenom na doplnku stravy a teraz tu robíme zázraky, je to kooperace v tej ordinácii, že klient pečuje doma, užíval doplnok stravy, ktorý skutočne hodne pomáha, išla mega dávky a my v ordinácii sme robili veškerú tú zdravotníckú práci, tak v průběhu 2 týdnů jej narastli nové vlásky. To je skvělé. A to není že o tom, že chci teraz lhát nebo prostě slibovat zázraky, že za 2 týdny máte dokonalé vlasy, ale skutočne tam už bola aj medicína do toho zapojená a vlastne tá klientka vlastne skutočne makala a naštěstí sa nám povedlo vlastne to, že my sme reaktivovali tie vlasové cibulky, ktoré ešte boli schované v té vlasové pokožke a neodumreli za to obdobie, takže ne, že by narastli nové a vznikla nejaká nová cibulka, to trvá mnohem déle, ale reaktivovali sme, zachránili sme to, čo v tej kúži ešte zostalo aj po takej fatálnej vlastne reakcii proste toho tela na výplňový materiál. Jo, teraz budú všetci vydesení z aplikácie kyseliny hyaluronovej. Nie je to tak, jenom som použila hodne ťažký prípad, na ktorom chci deklarovať, že aj doplnok stravy zohráva rolu v tom, že liečba môže dopadnúť vlastne veľmi dobře pri vážnych zdravotných diagnózach, nazvime to. A trošku jste to nakousla, ale v čem je právě Bestý unikátní, protože ho používá u vás už více než 6 000 klientek, což je úžasné číslo. Je to úžasné číslo a ja som veľmi rada, že nám to ide vlastne i bez toho, aby sme mali do toho zapojených XY influencerov, populárne osobnosti, ale že to vlastne ľudia užívajú v tichosti, prípadne to doporučia kamarát kamarátke alebo kamarátka kamarátke, prípadne nejaký pacient pacientovi. To je pre mňa takové to najviac zadosť učinení, kedy sa vlastne popularita produktu delá ústnym tradovaním, pretože ten klient a jeho skúsenosť je vlastne to nejvíc. A u toho Besty to je o tej klientskej skúsenosti, že to skutočne funguje, že nemáme problém s tou transparentností. A teraz ma napadol úplne jeden krásny príklad. To je vlastne na mojom otcovi. Môj otec má teraz 72, dúfam, že som nepovedala moc. 72 rokov. A vlastne v období covidu prekonal veľmi ťažký covid, že bol fakt na prístrojoch. Vlastne bol v umelom spánku a dokonca keď sa z toho teraz zotavil, tak mal takú tú uličku, kde mu tlieskali, pretože bol jediný na oddelení, ktorý prežil. Neumiel chodiť za tých 10 dnú, čo bol v tej kome, to znamená v tej umelej kome, umelom spánku, tak zhubol na 20 kg, pretože tam idú jenom základné proste mechanizmy a vlastne zošedivo z takého krásneho charizmatického muža zrazu bol takový ako dedoušek, a ktorý neumí chodiť, bol šedivý, zostárnutý, tak vlastne ja a moje sestry sme sa o ňo postarali. Ja mám doma takú dobrú konštaláciu, že sestra je fyzioterapeut, Jarka, moja starší sestra je farmaceut a ja som lekár. Takže mal výbornou peči. A skutočne za mesiac chodil, mal vlastne svalovú hmotu vlastne v pořádku, vlasy, vrátila sa mu barva, nebol vlastne šedivý, už mal znova svoje černé vlasy. Samozrejme pre telo to bola veľmi extrémna stresová situácia, ale tým chci povedať, že sme nasadili doplnky stravy a to bol vlastne jeden jediný a to bol Bestý kolagén, citrónny mätka, kde je zinek a biotín, ktorý vlastne hodne i pôsobí na vlasy a preto ja vlastne mám k tomu až osobný vzťah k týmto doplnkom stravy a viem, že som tým pomohla i ľuďom, na ktorých mi najviac záleží vlastne v tom nejtěžším období a preto za tieto doplnky stravy dám aj ruku do ohňa, že skutočne fungujou a že vlastne to, ako to bolo namýšlené v tom patente, že neurobí žiaden klient chybu, keď vlastne tento doplnok stravy bude užívať a teďka jeho luxusnejší verze, ktorá ešte myslí na to zdraví ešte více. A myslím si, že je fajn, keď znáte i človeka, ktorý za tým stojí.
vlastne klienti ma znajú vlastne zo sociálnych sietí, že som taková tak pravdomluvná doktorka, ktorá vám to nasolí, hej, že v tomto som vlastne transparentná a mám rešpekt voči vlastne ako klientom a vlastne toho, čo do seba dávajú. Takže znají mne, tak vlastne sa môžu i vlastne spýtať, že ja by im povedala pravdu, či im funguje, nefunguje, pretože nehovorím, že všetky sú nefunkčné a že ten môj je teraz najlepší, ale pokiaľ užíva, je verná nejaké značke a chce si to provieriť, tak jej proste poviem, jo, funguje vám to, je to super, užívajte ďalej, tento produkt je kvalitný. Vrajím, v tomto ja nehľadám konkurencii a ani si vlastne konkurencii nerobím, ja jenom viem, že chcem robiť niečo kvalitné a pokud si ten klient zvolí, tak vie, že som na to myslela rovno už v tom prvom momente, že som nemyslela na peniaze, ale na tu pomoc. Jste skvělá, že toho tolik víte, kde jste se vzdělávala, Jani, protože přece jenom to musí být obrovské množství informací, které jste si musela nastudovat, pročíst a i nějak, řekněme, srovnat, vyzkoušet, vyskoumat. Je to pravda, ja som takovej hlobovej typ. Ono sa tomu hovorí overthinker. Takže ja vlastne pak ako přemýšlím a miluji to, ale hlavne som sa vzdelávala hodne v zahraničí, pretože vlastne aj keď som začínala vôbec estetickou medicínou, tak neexistovali knižky na estetickú medicínu. Takže všetky informácie išli zo zahraničia, tam tá zdielnosť na informácie je mnohem väčší, tam sú dokonca hrdí na to, že tú informáciu máte teda od nich a tu to je takové spíše, že akože chránim si to svoje, pretože nechcem budovať konkurenciu, on ma vykradne, bude to robiť lepšie a bude mať více peniaz. Takže ešte takové toto trošku nevymizelo žiaľ z medicínskeho oboru. Vrajím, ja som tie informácie dostala v zahraničí zadarmo, som za ne rada, tie informácie na svete patria všetkým, takže ja rada zdieľam a preto vlastne ako posúvame i hranice. Samozrejme nehovorím, že len ja, ale už i s novými kolegami, ktorí majú stejné otevřené myslení, posúvame hranice estetickej medicíny vlastne kupredu a myslím si, že aj vlastne toto myšlení z hľadiska doplnkov stravy a vlastne toho trhu vlastne sa trošičku viac začína presadzovať. Myslím, že ten svet sa celkovo zlepšuje a toto by mala byť vlastne ako prvá myšlienka nielen medicínskeho, ale farmaceutického biznisu, že by to malo skutočne pomáhať. Je to tu pre nás. Chceme proste kvalitnejší život, chceme kvalitnejšie proste veci do seba dávať, aby sme sa mali líp a prežili ten život vlastne kvalitne. Ja som teďka došla do také ako úplne ideologické veci, ale ja som takovej trošku idealista. Ja myslím si, že vlastne na tejto planete není účel byť úplne ako ten najbohatší a najslavnejší, ale myslím si, že ten život dobre odžiť a kvalitne a cítiť sa fajn je vlastne to, že ten život som teda tým pádom nielen akože prežil, ale že som ho aj odžil a užil som si ho. Krásné, já vůbec nemám teďka slov, ale chtěla bych ještě vyzdvihnout, že tohle jsou možná ty motivy, proč jste založila sympózium pro lékaře. Tak, je to tak? Mohla byste o tom říct víc? Je to tak. Ja hovorím, že zdieľať informácie je vlastne to, čo delá tento svet aj náš obor vlastne lepším. A ja sama niekedy, keď idem do nemocnice, tak som vytočená, už len tam vojdem. Ale to je proto, že ne, že by tí lidi boli špatní, ale vlastne ani toho času vlastne není moc a tých informácií, ak ten doktor, keď už sedí 12 hodín na tej ambulancii, už nemá čas sa vzdelávať a vlastne tých informácií možno nemá toľko, jo, pretože vlastne tie knižky sú omezené a áno, napredujeme milovými krokmi dopredu, ale stále sme pozadu než tie nemoci, stále sme pozadu než to stárnutie a preto ja chcem byť vždycky v pozícii toho, ktorý vyškolí, vzdelá, dá tú informáciu a dokonca nemusí ten človek si ani po ňu prísť, stačí vlastne jenom naslouchať, nemusí prečísť knižku. Jo, a vlastne tá osveta je pre mňa vlastne to, čo bych tu za sebou chcela aj vlastne ako zanechať, že budú dobré knihy, že ten obor sa posunie, že budeme vedieť viacej klientom pomáhať, možná i ako podporiť ich vlastne trošku na tej psychickej úrovni, pretože niekedy prídete za tým lekárom a teraz odbočím úplne od toho omazovania, prídete sa lekárom a on sa vás pýta už jenom tak čo chcete. Jo. A vlastne vy si poviete, tak dobre, tak ja si naordinujem a napíšu teda lieky, ale to není o tom špatnom lekári, ale o tých možnostech a o tom, že nie sú tak veľké
a tí lidi sú frustrovaní, vyčerpaní, unavení a vlastne zasa sme u systému a tak ďalej. Takže vrajím, tá téma je mnohem väčší než vlastne náš podcast, ktorý tu dneska ako točíme, ale áno, chci vzdelávať, dať tým doktorom prostor, aby tie informácie mali. Je to vlastne v Ostrave, je to vlastne možná, ak sa to povede tento rok, je to najväčší sympózium vlastne v Česku, pretože vlastne počet účastníkov môžeme natiahnuť až na 800 lekárov. Čo by bolo skvelé, keby sa nám to vlastne povedlo. Chceme sa zamerať aj na takovú ako edukáciu práve pohotovosti, pretože keď prídete z nejakej kliniky, zrazu sa vám niečo deje, odumiera vám nejaká proste časť a prídete na pohotovosť, kde sa spoliehate, že vám pomôžu, tak oni vám povedia, no ale my to neumíme řešiť, pretože estetická medicína není vlastne ako to, čo sme sa učili na medicíne. To není vec, ktorú sme vlastne, nie každá nemocnica má vlastne v ledničke hylázu. Oni povedia, tak choďte rýchlo na tú kliniku, na to pracovisko, kde vám to udelali. Ale už je 6 večer, kde tá klinika nepracuje. Takže vy môžete ísť až o pár hodín později, jo, že je to v tomto takové neštěstí, takže vlastně i na tomto kongresu sa chceme zamerať více na tie nemocnice, pohotovosti, aby vlastně ty lékaři, či je to ortopéd, nebo je tam na tej pohotovosti teďka niekto z ára, aby vlastne v tento moment vedel zasiahnuť a pomôcť i tomu klientovi, ktorý podstúpil, lebo to už není pacient, jo, a bol to klient, ktorý vlastne je zdravý, ale podstúpil nejaký zákrok a ten mu vyvoláva proste nejakú ťažkú reakciu, ktorá súvisí napríklad s oklúzí toho materiálu a tak ďalej, jo. Takže chceme edukovať, vytvárajú sa dokonca vlastne i knihy, volá sa to, že Emergency Book, ktorá vyjde a vlastne verím, že tá distribúcia do všetkých nemocníc bude práve nápomocná, že vlastne v tých krízových situáciách budú vedieť, ktoré lieky, aké kombinácie proste podať, jo. Takže tú estetiku i více začleniť do toho medicínskeho oboru, pretože stále sa k tomu pristupuje, to je kozmetický obor. Pamätám si, že keď som končila medicínu 2018, tak sa ma spýtali na poslednej štátnici, že čo chcem robiť za obor, tak som povedala estetickú medicínu a oni, aha, to nerobia kozmetičky. Jo. Takže vlastne ešte 2018 sa nevedelo, že to je vlastne medicínsky obor a že vlastne potrebujete k tomuto lekárske vzdelání. Doktori nevedeli vlastne, kde sa majú vlastne ako na tie kurzy prihlásiť, kde sa to majú edukovať, jak sa k tomu vôbec dostať. Teďka už tá osveta je mnohem samozrejme lepší, ale stále sme v pozícii, že vlastne lekár na pohotovosti, i když je ortopéd, tak neví vlastne podať alebo nařediť vlastne hyaluronidázu, ktorá vlastne ako je to prvé, čo potrebujete podať tomu klientovi. A si povedia, no tak ale však ortopéd není estetik. To je pravda, ale potrebujete pomôcť. A práve preto by ten obor mal byť podľa mňa aj zaradený na vlastne i do vlastne všetkých tých predmetov, ktoré sa vyučujú na medicínach, aby mali aspoň trošičku prehľad, prípadne urobiť aspoň nejaký B-čkový, C-čkový predmet, aby ho mohli absolvovať a povedať si, aha, je to už bežná súčasť medicíny a tohto sveta a mali by sme byť v tom trošku vzdelanejší. Ako ja viem, že keď mi príde klient, tak poviem, ja som si ako doktor prešla, odrodili sme, odpitvali sme, bola som na chirurgii, bola som na ortopédii, bola som proste na každom jednom obore pozrieť sa, ako sa to proste robí, mala som z toho štátnicu, tak myslím si, že keď už je estetika, tak žiadaná, ten svet sa vlastne fakt posúva k tomu, že existuje vlastne v mladšej generácii Gen Z, neexistuje skoro nikto, kto by nemal zväčšené rty. Aká je vlastne ten svet to potrebuje a robí to. A naša medicína si stále hovorí, že to vlastne ešte není súčasť. Takže myslím si, že tá edukácia by bola v tomto vlastne perfektní, ale úplně jsme odbočili teďka úplně od nášho tématu. Doufám, že nevadí. Naprosto nevadí, protože krásně jste na tom ukázala ten svůj mindset a jak na to pohlížíte a jak to celé vnímáte. A možná právě i proto máte Czech and Slovak Aesthetic Awards, což je úžasné ocenění. Ještě, kdyby jste je ani zmínila, co to vlastně pro vás konkrétně znamená? Pre mňa to znamená, že skutočne, zoberte si, že iné obory, spevácky obor má slaviky, má andely a tých doktorov z hľadiska plastiky, estetiky, dermatológie nikto neoceňuje za ich prácu. A pritom vlastne to hodne súvisí s psychológiou, s tým, ako vlastne toho človeka deláte šťastného, krásneho, mladého a pracujete s jeho telom a nikto vás neocení. Maximálne samozrejme nejaká recenzia, prípadne, že sa vám vracajú klienti, ale je fajn niekedy vlastne počuť, že vás niekto fakt ako docenil nejakou proste soškou.
a máte takový pocit väčší tej zadosťučinení a vlastne potom máte možná motivácii více pracovať. Takže my sme založili vlastne Czech and Slovak Aesthetic Awards, aby ohodnotil vlastne z Česka a na Slovensku najlepší kliniku, ktorú ale zahlasujú za to vlastne klienti. Je to vlastne fakt verejná anketa, kde môže, samozrejme najprv sú nominácie, tí doktori sa nominujú a potom vlastne hlasujú tí klienti, ktorí majú skúsenosť vlastne s tou klinikou, s tým lékařem a dokonca máme i kategóriu zdravotní sestra, pretože vlastne na plastikách o vás pečuje zdravotní sestra, ktorá vám donesie tú tabletku, fakt má výborný prístup, zasiahne, prebalí, jo, vlastne rôzne ako oblasti, jo, aj po tých plastikách tí lidi sa cítia, aj když sú to zdraví lidi, vlastne hodne špatne. Takže máme i vlastne ocenení pre zdravotné sestry a máme špeciálnu kategóriu objev roku. Takže myslíme aj na tých začiatočníkov, ktorí prichádzajú k tomu oboru, ale vlastne veľmi rýchlo sa začlenili a sú veľmi šikovní. Takže áno, ukradli sme to trošičku z andelov. Nebudú říkať, že nie, ale proste ten objev roku je práve pre tých začiatočníkov, kde proste aj oni si zaslúžia proste podporu v tom začiatku, buď lepší, poď sa zaradiť medzi tých najkvalitnejších lekárov a vlastne jednou možná tvoj názor bude vlastne ten najviac slyšet, ale my sme ťa už podporili na tom začiatku. Takže taková tá podpora, support v tom obore, aby sme boli viacej ako menej konkurenčný, by som povedala. To je cieľom Czech and Slovak Aesthetic Awards a zapojiť do toho nie, že ja si vyberiem kamarátku, pretože je najlepšia proste v aplikácii botulotoxinu. Nie. Budú hlasovať lidi a ten verejný názor je vlastne názor tých klientov a ja budu rada, keď to vyhrá. Nemusím to vyhrať ja. Nech to vyhrá proste ktorýkoľvek doktor, pretože viem, že tí klienti sa za jeho prácu postavili a skutočne delá osvetu, delá tú svoju práci kvalitne a myslím si, že si to zaslúži vlastne takto slyšet, že vlastne si ho lidi vážia v tej frustrácii, v tej ordinácii, ak je to náročné a každý deň tam ste, tak niekedy zapomínate na svoju vlastnú hodnotu a je fajn, že vám niekto aspoň raz ročne vlastne pripomenie, prípadne, že klient svojím hlasom to vlastne preukáže. Takže nominácie bežia teďka a verím, že v prosinci budú spustené verejné hlasovania už za odborníkov, ktorí sa nominovali, prípadne ich teďka ešte vlastne lze nominovať, tak verím, že to bude proste veľké a super. A hlavne sú to i vlastne častokrát lekári, ktorí sa práve vzdelávajú. I na vlastne dá sa povedať, teď som si spomenula, že na doplňky stravy Besty a Zairi my vydávame vlastne certifikát o vzdelaní sa v tomto vlastne doplňku stravy, takzvané na tkáňové stimulátory a tým pádom viete, že tento človek skutočne má certifikát na to vám poradiť, alebo prípadne odborník, aj vlastne ako kozmetička je odborník vlastne v tomto prípade vám poradiť, ktorý doplnok stravy vám bude fungovať a aká konštelácia je potrebná. Takže vlastne my dokonca certifikujeme odborníkov na to, aby vedeli poradiť dobrý doplnok stravy z hľadiska omazovania, aby v tom mali jasno. Takže když už aj tento človek to v tej svojej ordinácii, prípadne v tom svojom salóne má, tak viete, že ten názor je hodnoverný a že vám určite dobre poradí. Jo. To je úplně skvělé, že vlastně takhle podporujete tu důvěryhodnost. Zároveň je to skvělý nástroj i k nějakému budování komunity a takové osvětě a povědomí tady o těch věcech. Případně i networkingu mezi lékaři, což je taky super věc. Určite. Ja hovorím, prvá lajna vlastne pre toho nášho klienta je vždycky kozmetický salón, preto ja som za spíše aj medzioborové spolupráce, nielen na úrovni medicíny, ale ísť aj klidne k tým nazvime to nemedicínskym oborom, pretože to zohráva veľkú rolu v tom vlastne v tej kráse, v tom omlazení a v tom, že človek vypadá mladé. Zohráva tam rolu i fashion, zohráva tam rolu vlastne i vlastne vlasy, hairstyling, jo. Takže když to zoberú komplexne, tak myslím si, že by sme mali ten obor více otvoriť a pozerať na klienta ako na komplexný celok. Pretože skutočne ja dokážem ako odborník vás omladiť, poradiť vám doplnok stravy, dokážem vám povedať vlastne, čo ja môžem v rámci svojho oboru pre vás urobiť. Viem vám povedať, čo dokáže urobiť pre vás plastická chirurgia, prípadne dermatológia. Ale čo kdyby vám to viacej slušilo s iným odstínom vlasu? Čo kdyby vám to slušilo proste, že budete více chodiť proste, neviem, v halenke? A vlastne toto je vlastne ešte ten kumš, do ktorého to chci dostať, pretože chceme pripravovať vlastne aj viacej takzvané akcií pro žen, kde budú práve tí odborníci, že príde vlastne ten hairstylista, príde vlastne
make-up artistka, príde plastik, príde vlastne dermatológ, ktorí vlastne vás takto prevedú tým oborom, ako sa to dá krásne spájať a zrazu z toho, že to žena googlí a rieši doma a vlastne premýšľa sama nad tým a trápi sa nad tým, čo by jej pomohlo, aby sa cítila ešte líp a krásna, tak vlastne takto to dostane ako na podnose a konečne tá informácia bude vlastne kompletní a kto stáni. Lebo takto to máte iba po kouscích a musíte to spájať sama a je to niekedy náročný proces vyhodnotiť, čo je vlastne ako pravda. Či to není skreslené. Takže takéto vlastne ako meetingy, networkingy, brančiky. Ideálne brančiky, to mne baví hodne. Tak brančiky robiť pre ženy a nielen odborníkov, aby vlastne sme tú krásu omladení a mladosť brali komplexne. Ten komplexný prístup a personalizovaný prístup je podľa mňa budúcnosť celého nášho oboru. Jo. Souhlasím, to je alfa a omega a nejenom možná ve vašem oboru, já si myslím, že i obecně v tom světě už je tohle i mnohem vyhledávanější, než to bývalo dříve, ano. Protože jsme přehlceni informacemi, takže tohle je úplně perfektní příklad. Já se hlásím hnedka do první lajny. Kde můžeme třeba, Jani, tyhle informace najít? Kam to potom budete vypouštět? Na svůj web nebo na Instagram, kde se lidi tohle dozví? Možná i zmiňte kontakty přece jen. Jo, môžu? Dobre, ok. Chcela som byť trošku nestranná, ale určite veľa vecí zdieľam práve cez profil doktorka Janka. Prípadne posielame e-mailom vlastne veškerých ľudí, ktorí si už aspoň jednou objednali nejaký produkt na rfhouse.cz, kde vlastne je to náš vlastne e-shop Regal Pharmacy, teda farmaceutické spoločnosti, kde som vlastne majiteľkou, ktorá kurátoruje výber proste doplnkov stravy, prípadne produktov, ktoré skutočne ako pomáhajú. Máme tam i profesionálnu zónu, do ktorej sa ako všichni dostanú, takže veškerí profesionáli dostávajú informácie vlastne cez svoju prozónu a potom vlastne klienti dostávajú informáciu vlastne prostredníctvom mailu, ale najčastejšie na klinikách, prípadne cez vlastne profily zatiaľ vlastne ľudí, s ktorými spolupracujeme, prípadne v našom magazíne Kalista sa vlastne o týchto veciach človek dokáže dozvedieť. Takže tie informácie zdieľame týmto spôsobom, ale najlepšie sú informácie k dohľadání na sociálnej sieti doktorka Janka, jo, kde to vlastne ja osobne zdieľujem, ja tým žijem, ja vlastne ako zverejňujem vlastne čo kromne vlastne ako tie aplikácie v ordinácii vlastne delám, takže tie informácie sú hlavne na tomto profile a zvyšok funguje klasicky marketingové, to znamená e-mailing, jo, a vlastne reklamy a PPCčka a všechno, takže taký ten klasický spôsob, prípadne u tých svojich odborníčiek, ktoré navštevujú, tak by sa tam mohli to teoreticky dozvedieť, pokud to už oni vědí. Perfektní. Závěrem, Jani, ještě pojďme zmínit Zairi. Já si myslím, že tady ta novinka by neměla být opomenuta. Řekněte své plány, řekněte, na co se můžeme těšit a samozřejmě i pro koho je to určeno. Jo. Zairi je skvelý produkt, je to takové nové miminečko, ktoré je vlastne spojením vlastne azijského typu omazovania, arabského spôsobu omazovania a európskej kvality. To znamená, že sa spojili tieto tri svety, aby vzniklo niečo unikátneho, čo funguje a hovorím, není to určené pre ženy, ktoré hľadajú jenom funkčnosť, ale skutočne o seba radi pečujú, berú to skutočne vážne, prípadne aj pro muže, pretože máme produkt, ktorý je určený cílene pro omlazovaní vlastne ako mužov a aj tá krabička je cílene pro nej, takže keď to je na té kuchynské linke, tady je to pro ní, tady je to pro nej, každý má svůj pytlíček a v podstate to zloženie, hovorím, je patentované. Zasa je za tým proste odbornosť, je tam za tým originálne vlastne složení. Teďka informácia o tom, že kolagén nefunguje, u tohto produktu to neplatí. Skutočne omlazuje. Zasa sú za tým studie a je tam zlato-perlový prášok. Skutočne myslíme viacej komplexnejšie na to omlazení, ale i zdraví toho človeka a vitalitu tela, pretože, čo si budem hovoriť, už aj ja vo svojom veku riešim to, že ráno sa musím vystrieť a popraska mi púlka kloubu. Takže vlastne mysleli sme i na tú vitalitu toho tela.
a vlastne je určený fakt pre pečujúce klientky, ktoré viedí, čo chtějí. Sú to klientky, ktoré vlastne majú radi dobrú chuť. To znamená, že my tam máme liofilizované mango, aby sa to dalo požívať, pretože niektoré kolageny sú tak hnusné. Jo? A neznamená, že když je to hnusné, že to je dobré. Jo? Takže je vlastne chuťovo fakt vyladený. Je postavený práve pre arabský trh, pre Arabské Emiráty, vlastne pre Afriku a tak ďalej. Proste je to celosvietový vlastne produkt, ale hlavné krajiny sú práve Československo a vlastne Arabské Emiráty, Dubaj. Takže vlastne to stavěné pre skutočné vedomé ženy, vedomé muže, ktorí vědí, že už potrebujú do seba dostávať kvalitu a či už to stojí 2000, 6, 7 tisíc ten produkt. Viem, že dostávam do svojho tela vlastne niečo vzácneho, špeciálneho, čo nepríjme bežne zo stravy, ale že to bude i skutočne fungovať. Pri pozlátku sa nesmie zapomínať i na kvalitu vevnitř. A to u Zairi platí 100%. Nádhera. Možná ještě zmiňte, v jaké formě je ten produkt. Je práškový, pretože veľa práve tekutých doplňků stravy má veľa v sebe konzervantov. Takže síce práškové musíte rozmíchať, počkať, kým to sprůhlední, tak my používame zásadne práškové, pretože tá čistota a kvalita je viacej zachovaná. A v tomto je vlastne benefit, že u Zairi vám stačí 1 deci vody, že to nemusíte zalívať veľkým množstvom a bude to chutiť ako džusík. Jo? Takže ako je to fakt super. Takže práškové, za mňa 100% práškové doplňky stravy sú vždycky lepšie, než vlastne tekuté. Já jsem ráda, že to tady zaznělo, protože přece jenom možná bychom ještě mohli vyvrátit nějaký mýtus o tom, že tabletky versus tekutý versus prášek, jak to vlastně dneska funguje, protože člověk si řekne, jo, pro mě jsou tabletky lepší, já nechci nic pít, je to pohodlnější, ale už neví to B. Ako najlepšie by to bolo pouštět do žily. a to trošku nezatěžuje ten trávicí trakt a ty játra a tak ďalej. Hej, ale tabletky obecne vlastne zaťažujú žalúdok. Chápu ľudí, ktorí majú problém so žalúdkom, že vlastne sa vyhýbajú, vlastne ako radšej majú tekutú variantu. A z hľadiska ako kolagénu a vlastne na kolagene založených doplnkov stravy zaťažujete spíše játra a ledviny a je to spíše o tých voľných radikáloch, o tom, ako ten produkt není spracovaný, ako je těžký pre ten organismus, takže zaťažíte i týmto spôsobom tráviaci trakt. U práškových, liofilizovaných, purifikovaných verziách, kedy to je fakt ako, tam sa rieši počet otáček, jak sa to proste mixuje, jo, aby to bolo proste čo nejstráviteľnejší, nezaťažující pre ten tráviaci trakt, tak je to určite proste mnohem lepší, než proste, aby sa vaše játra vyrovnali z miliardou konzervantů, ktoré už vieme z bežnej stravy, že sú špatne. Hej, takže v podstate tabletky nevím, pretože tam je veľa práve i tých nosných látok, ktoré jenom nesú tú účinnú látku. Když je to prášková forma, tak vlastne není tam práve to množství tých nosičů, sú to čisté práve tie látky, preto niekedy hovorím, že skutočne keď si to rozmiechate jenom s maličkým množstvím vody a urobíte si z toho masku na obličej, tak vlastne vám všechny tie účinné látky rovno stúpnou na tú oblasť, na ktorú ste to dali, pretože sú to fakt čisté látky, ktoré tam sú. Takže máte tu nejčistší možnou verzi masky, ktorá vlastne existuje a aj doplňku stravy, ktorý nezatíží to telo. A je to už aj potom o tom výrobcovi, že fakt tam dal tie kvalitné zložky, takže nezaťažuje to ten tráviací trakt, ale u tých konzervantů sa proste tomu nevyhnete, chcete to, aby vám to vydržalo 2 roky, že jo, ako to inak urobíte? Bez konzervantů nie. Takže takto no. Úžasný. Já bych ještě měla jako asi 1000 otázek, ale my už jsme skoro na konci, tak pojďme si říct, Jani, co za vás by si každá žena měla odnést o tom, jak o sebe pečovat, jak se omladit? Ja som dlouhé roky krásu brala, že to je vlastne nejaká ako keby povrchná vec, pretože sme všetci riešili vlasy, make-up, riešili sme proste rtienku a aj keď som bola vlastne ako malá holčička na základnej škole, tak sa mi vlastne ako posmievali, že nie som krásna kvôli tomu, že mám nadváhu. A vlastne pre mňa to bolo vždycky takové, že krása je povrchná, že krása vlastne je niečo vlastne špatne a že ak som úprimná a vlastne pravdivá, tak nemôžem byť krásna. Toto presvedčenie, čím viac som sa vlastne ako vyrovnal so svojimi detskými traumatami, nazvime to, prípadne som viacej pričmuchla k tým klientkám, ktoré sú skutočne nádherné a vidím na nich, že majú
sami so sebou stále problémy a pre mňa bola to nádherná žena, tak som si uvedomila, že krása je skutočne o tom vnitřku. Ja viem, že sa to proste skloňuje horom dolom cez všetky podcasty a asi poviete, jak mám byť krásna zevnitř. No, je to o tom, že skutočne vyžarujete to, čo vlastne ako človek ako v sobě cítí a keď som spokojená s tým, kto som, pečuji o sebe, tak tá péče robí to, že som krásna. A už je jedno, či mám proporciu takovou, ale cítim sa dobře. A k tomu, aby sme sa cítili dobře, nám pomáhajú aj doplňky stravy, pomáha nám aj estetická medicína, pomáha nám aj pani kozmetička a pomáha mi i moja vlastne vlasová stylistka, prípadne i nechtárka. Jo, robí ma proste krásnejší, ale vlastne to, ako sa potom v tom cítim, je už vlastne o mne. Takže ja bych proste poradila každej žene, že ať urobí aspoň krok k sebe a my to poznáme, ten celý svet, my to oceníme a vieme jej vlastne i pomôcť a více vstříc, aby to dokázala v sebe cítiť viac díky týmto vlastne špecializáciám, ktoré deláme ako obor. Jo, takže len krok k sebe urobiť. A to stačí, aby sme sa cítili vlastne ako krásnymi a pretože každá žena sa chce cítiť krásna, ale ide to fakt skutočne znútra, z tej psychiky a tej psychike mi už pomáhajú potom tie dílčí veci, ktoré pre seba vlastne robím, ako o seba pečujem. Nádherný závěr. Nemám slov. Jani, já moc děkuji za úžasný rozhovor. Moc vám držím palce Děkujem. Se všemi sny, plány, ale samozřejmě i cíly. Ať se novince Zairi daří, ať sbíráte spoustu dalších spokojených klientů a díky za vaši práci a osvětu. Ďakujem za rozhovor. Užila som si to, dostali sme sa do strašne hlbokých témat. Som až prekvapená, kam sme vlastne spoločne došli. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem moc. Rádo se stalo. Já děkuji a doufám, přátelé, dejte nám vědět, co si z této epizody odnášíte, co s vámi zarezonovalo, co vás překvapilo, co jste třeba věděli, co ne. Budeme moc rádi za jakýkoliv komentář. Samozřejmě na odborné rady se neváhejte obrátit přímo na doktorku Janku, na Janu Šimurdovou. Ta byla dnes mým hostem. Díky moc a já se na vás budu těšit zase u další epizody podcastu Money on Air. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.